nikomu vlastně nedochádza, že se tu spájí tři kauzy. Žádné ovplyvňování, objednávání vraždy nebylo. Ten Kočner je tam tak pozadí. V pozadí, já vůbec nevím, co tam robí. Mne tiež ide o kriák a ja sa pri tom tiež takisto zvezem. Ja som si neuvedomil, že by to mohol byť remiáž a som si nebol istý, že mu chcem povedať, že som to ja. Oni říkali, že ho zastavili policajti a řekli mu, že se má uvázat, takže on se uvázal, no a to byla jeho smrt. Otvorila som si rakvu, hlavu mal v igelitovom sáčku. Ty keď ho kopíš dogu, dám ti pusu na čelo. To najprv rozobereme, bo to celé je úplne inak. A jak? Úplne inak.